Zostať vo vzťahu alebo z neho odísť? Toto je veľmi ťažká otázka a práve preto som sa rozhodla na tomto YouTube kanáli uverejniť exkluzívne video z členskej platenej sekcie Akadémie vzťahov. V tomto videu pôjdeme viac do hĺbky tejto témy a zistíš, čo by si mohla urobiť ešte predtým, ako sa rozhodneš urobiť tento veľmi vážny krok o svojom živote. Verím, že toto video ti pomôže pri tvojom rozhodovaní alebo pri naštartovaní toho tvojho vzťahu k lepšiemu, ako je teraz. Ako som už avizovala, témou dnešného vysielania bude zostať alebo ísť, pretože je to veľmi ťažká otázka, ktorú si dávame niekedy v našich vzťahoch. A to je práve vtedy, keď v tom vzťahu nevidíme to, že by sme tam dostávali to, čo chceme, čo potrebujeme a samozrejme potom rastie aj naša nespokojnosť. Je to veľmi zásadná otázka, ktorú si kladieme a veľmi ťažko hľadáme na ňu odpoveď, že čo máme urobiť. Pretože odísť zo vzťahu je jedna veľmi ťažká vec a to z rôznych dôvodov. A práve v dnešnom videu sa pozrieme na to, že aké dôvody za tým stojí, na čo si treba dať pozor, na čo sa treba zamerať, ako treba vyhodnocovať tie naše vzťahy, v ktorých sa nachádzame a hlavne sa chcem zamerať aj na to, čo môžeš urobiť, ak ten tvoj vzťah nefunguje tak, ako by si chcela a že stále chceš bojovať o tento vzťah, pretože určite nie je dobré odchádzať zo vzťahu len tak, že sa mi niečo nepáči, ale je dobré urobiť to maximum. Takže ešte raz vás vítam a môžeme sa zamerať na úplne prvú vec, o ktorej chcem hovoriť. Ako som už avizovala, teda je to téma zostať alebo ísť. Takže čo môžeme zvažovať, alebo mali by sme zvažovať pri rozhodovaní, či zostať vo vzťahu alebo odísť. Takže úplne prvá vec je pozrieť sa na to, že prečo je pre mňa také ťažké sa rozhodnúť, čo mám urobiť. A poviem ti určite, na 100% to nie je ľahké vôbec pre nikoho. Možno s výnimkou ľudí, ktorí sú vo vzťahoch, kde je emocionálne alebo fyzické násilie, alebo prípadne ak niekto žije vo vzťahu s narcisom a to sú už vzťahy, ktoré sú toxické, takže v takomto prípade je pravda, že takéto ľudia sú asi radi, keď sa oslobodia od takéhoto vzťahu. Ale my teraz hovoríme o vzťahu, ktorý funguje normálne, ale niečo sa v ňom zrazu pokazilo a my nevieme, čo s tým môžeme robiť. Respektíve hovorím o vzťahu, kde tie veci nevyzerajú také zlé, ale skrátka nie je to, čo by sme chceli. Veľmi ťažko sa nám zo vzťahu odchádza práve z toho dôvodu, že v prvom rade sme citovo zainteresovaní, pretože je tam láska, je tam tá vzájomná náklonnosť, je tam nejaká emocionálna spätosť, nejaké spojenie s tým druhým človekom. Je tam možno nejaká história spoločná a sú tam rôzne spoločné zážitky, ktoré sme už prežili, alebo aj také ťažšie obdobia, ktorými sme prešli, čo sme prekonali. Zároveň ten nejaký buď strach, alebo tie pocity, že nechceme odísť, sú spôsobené aj tým, že si myslíme, že asi už nikoho lepšieho nenájdeme. Že nikto lepší tam vonku pre nás nie je. Alebo sa bojíme osamostatniť, pretože si myslíme, že asi to nezvládneme. Možno z finančných dôvodov, možno z dôvodu, že sa nevieme tak o seba starať, pretože teraz sme boli na to dvaja. Samozrejme, tých dôvodov môže byť o mnoho viac a veľmi častým je aj to, keď sme vo vzťahu alebo už treba v manželstve, čo už je skutočne seriózny záväzok a máme deti. Takže v tomto prípade tiež zvažujeme, že či sa odhodláme pre takýto veľmi razantný krok. Veľmi dôležité pri našom rozhodovaní je uvedomiť si, v akom vzťahu sa nachádzame. A tentokrát myslím na to, že či ide o vzťah, ktorý trvá len niekoľko mesiacov. Skratka je ešte tak, dá sa povedať na začiatku, možno je to vzťah, ktorý trvá rok a pol.
ale skrátka ešte nemáte za sebou nejakú dlhú dobu tej spoločnej histórie. To znamená, že ste ešte len v nejakej fáze toho randenia a spoznávania sa. Úplne ináč treba uvažovať, keď si už vo vzťahu, kde spolu fungujete už dlhodobo. Možno je to manželstvo, možno je to len seriózny vzťah, ale v každom prípade už je to vzťah, ktorý je záväzkom a vy ho tak aj beriete. Takže v takomto prípade sa treba na to pozerať úplne ináč. Z akého dôvodu? Predovšetkým z toho dôvodu, že randenie ako také je taký proces, kde spoznávame druhého človeka a jeho účelom je, aby sme zbierali čo najviac informácií o tomto človeku. Pretože my sa na základe toho, ako spoznávame toho druhého človeka, rozhodujeme, či je to človek, s ktorým chceme byť, s ktorým chceme ísť do takého pevnejšieho zväzku, respektíve do toho už takého normálneho vzťahu, seriózneho vzťahu. Ale na to samozrejme potrebujeme si všímať, aký tento človek je. Samozrejme, na začiatku je tam veľmi veľa tej chémie, toho pocitu, že túžime byť s týmto človekom, túžime byť s ním čo najviac a všetko ostatné odsúvame. A veľmi často sa zamilujeme prakticky nie do tohto človeka, ale ešte do akejsi ilúzie o ňom. Pretože my po tých prvých stretnutiach, nech sú akékoľvek úžasné, nemôžeme vedieť, aký tento človek naozaj je, pretože úplne na začiatku sa všetci ukazujeme v tom najlepšom svetle, takže toto nie je žiadne tajomstvo. Pre nás je však dôležité, že napriek tomu, že si užívame toto veľmi pekné obdobie, aby sme sa zamerali na to, že aké sú kvality tohto človeka. Ako naozaj sa tento človek ku mne správa. Ako sa správa k iným ľuďom. Aby som si všimala nejaké varovné signály. Niečo, čo sa mi v jeho správaní nepáči, alebo čo ma troška tak uviedlo do takých rozpakov, lebo som si myslela, že niečo také som nečakala, alebo mne podľa toho, aké ja mám hodnoty, sa to nepáči. Takisto si treba všímať aj také veci, či tento človek vysiela také tie zelené vlajky, by som povedala, alebo také tie varovné, ani nie varovné signály, ale tie pozitívne signály, že je to vhodný človek na vzťah. A to vidíme na základe toho, ako sa tento človek všeobecne správa, ako komunikuje, aké sú jeho hodnoty. Pretože keď ty vidíš, že keď ste na rande, je to všetko úplne úžasné, tie vaše stretnutia sú skutočne fantastické, ale keď už nie ste spolu, tak tento človek sa ti neozýva. Tento človek nemá potrebu ťa možno niekoľko dní kontaktovať a ty nevieš, na čom si a stáva sa potom veľmi úzkostná a rozpačitá, pretože vidíš také tie varovné signály alebo takéto zmiešané signály a nevieš, že ako to on vlastne s tebou myslí. Tak v takomto prípade je to už taký znak, že tento človek nedokáže tak pravidelne ukazovať správanie, na základe ktorého by si mu mohla dôverovať. Pretože ako náhle sa niekto správa raz tak, raz onak, tak jednoznačne v nás to vyvoláva zmetok a pochybnosti. Ako náhle o niekom začnem pochybovať, tak mu nemôžem dôverovať. Práve toto sú také veľmi dôležité veci, ktoré si treba všímať na začiatku a v tomto prípade si musíš teda sledovať, že či ste ako dva ľudia kompatibilní. Takže všímať si skutočne, aké sú hodnoty tohto človeka, rozprávať sa o tom, viesť takéto rozhovory. Samozrejme, musia sa viesť hravou formou, pretože na začiatku je to väčšinou o tom, že sa spolu bavíme a je to veľmi vzrušujúce, je to veľmi príjemné. No ale keď vidíš, že tú podstatnú časť toho vášho vzťahu ty stále pochybuješ o tom, či sa mu páčiš, či ťa má rád, či to s tebou myslí vážne, či sa naozaj stretáva len s tebou, ako náhle máš tieto otázky, tak jednoznačne vznikajú z nejakého dôvodu. A to väčšinou býva z toho dôvodu, že ten človek nie je konzistentný, že tam neukazuje ten neustály záujem o teba. Neukazuje ti to, že stojí pri tebe, že má o teba naozaj záujem. Že sa mu to, čo spolu prežívate, páči a tým pádom ty si nemôžeš byť absolútne istá, že ako to on s tebou myslí. Takže
Práve preto hovorím veľmi často, že pokiaľ sme len v takejto fáze, keď je to skutočne to randenie, to spoznávanie, tak tu treba byť dosť rýchly. Rýchly v tom zmysle, že keď vidíš veci, ktoré sa ti nepáčia, ktoré sú proti tvojim hodnotám, ktoré ťa neustále uvádzajú do toho stavu, že sa cítiš zle, že neustále pochybuješ o sebe, o ňom, neustále sa pýtaš na to možno kamarátok a neustále si niečo googlíš, ako to má v tom vzťahu vyzerať a či ťa miluje a či ťa nemiluje a či ťa chce a či ťa nechce, tak toto je jednoznačný signál, že to nie je dobré. A že je čas pohnúť sa ďalej. Pretože v takomto prípade väčšinou to je skutočne signál, že tuto nie ste kompatibilní, že tento človek chce niečo úplne iné. Ale aby si si bola istejšia, tak jednoznačne je potrebné otvoriť aj tieto témy, rozprávať sa o tom, čo on chce, čo si on predstavuje pod vzťahom, aký vzťah by chcel, ako si ten vzťah predstavuje, čo je pre neho dôležité, čo v žiadnom prípade nechce, aby si to vedela. A na základe toho už treba tieto veci porovnať s tým, čo chceš ty. Áno, môžeš si povedať, že ale čo keď mi on bude rozprávať, že on chce vzťah seriózny a podobné veci, ktoré sú v súlade so mnou, ako mám vtedy konať? Jednoznačne platí vždy, že slová sa musia rovnať skutkom. Takže ako náhle vidíš, že niekto ti sľubuje hory doly, ale sa správa úplne ináč, tak vidíš tam, že to nie je v súlade a tým pádom nemôžeš tomuto človeku veriť. Takže jednoznačne v tejto fáze je dobré konať rýchlejšie, pretože nemá význam strácať čas niekým, kto nechce to, čo by si chcela ty, a treba dať priestor niekomu, kto by chcel to, čo chceš ty. Úplne iná situácia nastáva, keď si v dlhodobom vzťahu. Keď je to vzťah, kde už ste spolu niekoľko rokov, kde už máte niečo vybudované, kde ste už niečo prežili, možno aj niečo zlé, niečom ste prešli, ale všetko ste to zvládli. A v takomto prípade si treba uvedomiť, že ak v tomto vzťahu zrazu nie si spokojná, nie si naplnená, nie si šťastná, máš veľa pochybností, cítiš to emocionálne odpojenie, tak v takomto prípade, ak rozmýšľaš nad tým, že by si z tohto vzťahu chcela odísť, že to nemá možno nejaký význam, tak v prvom rade si treba uvedomiť, že takýto dlhodobý vzťah to už nie je len ty a on. Nie je to len o vás dvoch. Dlhodobý vzťah totiž je taký, dá sa povedať, organizmus, do ktorého vstupuje už viac ako len tí dvaja ľudia. Pretože v tomto prípade už ste vytvorili nejakú sieť. Máte tam rodiny, ktoré sa tak poprepájali. Máte tam priateľov, vzájomných priateľov, teda sa stretávate už spolu. V tomto prípade už ten váš spoločný život je úplne previazaný. Je to úplne iné, ako to bolo kedysi, keď ste každý bol single. Takže v takomto prípade sa treba pozerať na to, čo všetko ste spolu vybudovali. Čo všetko za tým je. A aká je tá vaša spoločná história. A v tomto momente, keď si toto všetko uvedomíš a premietneš, tak je potrebné si položiť otázku, že ako si toto všetko vážim. Čo to pre mňa znamená? A samozrejme, tie odpovede môžu byť rôzne. Niekto povie, že áno, bolo to super, ale nemá to už pre mňa taký význam. Ale možno si ty povieš, že toto je pre mňa veľmi dôležité. Má to pre mňa taký veľký význam, že ja chcem bojovať, aby som to opäť vrátila tam, kde to bolo, a chcem to zachrániť. Chcem urobiť maximum preto, aby sa to podarilo. A ak sa takto rozhodneš, toto je taký ten dôvod číslo jedna, tá motivácia číslo jedna, aby si skutočne mákla, aby si začala pracovať na tom vašom vzťahu. Tu samozrejme platí aj to, že na to, aby ste veci zmenili, je potrebné, aby ste pracovali obaja. Pretože jeden človek, napriek tomu, že je odhodlaný, napriek tomu, že má ten silný zámer, tú silnú motiváciu, môže priniesť nejaké zmeny do toho vzťahu. Ale nedokáže zmeniť všetko.
Existujú však určité situácie, keď odporúčam zo vzťahu odísť. Odísť bez toho, aby si dávala nejaké šance. Pretože sú situácie, alebo sú ľudia, s ktorými je veľmi ťažké vytvárať zdravý vzťah. A pokiaľ sa s týmto človekom nedá vytvoriť zdravý vzťah, tak jednoznačne ty budeš veľmi trpieť. A sú to vzťahy s ľuďmi, ktorí sú agresívni, ktorí majú v tej svojej povahe to, že sú násilnícki. Môžu to byť ľudia, ktorí možno prejavujú v tom vzťahu fyzické násilie, ktoré je veľmi ľahko spozorovateľné. Ale môžu to byť ľudia, ktorí dokážu toho druhého človeka trápiť emocionálne. A emocionálne násilie je veľmi často ešte horšie ako to fyzické násilie, pretože jednak ho to okolie nevidí. Dá sa skrývať. Ale ten človek veľmi trpí, pretože je to útok na tvoju hodnotu, na tvoju sebadôveru, sebaistotu. Tento človek ťa spochybňuje úplne, pretože ti možno neustále nadáva, neustále ťa podceňuje, neustále ťa zhadzuje, manipuluje ťa, ovláda ťa, kontroluje, úplne žiarli tak, že ti vôbec neverí. A tieto všetky spôsoby správania vedia vyústiť do toho, že tento človek ťa izoluje od okolitého sveta. A snaží sa, aby si robila všetko preto a tak, ako chce on. A jednoznačne s takýmto človekom sa nedá normálne fungovať. Takéto rysy sa objavujú u ľudí, ktorí majú narcistickú poruchu osobnosti. Takže toto sú tiež tí ľudia, pri ktorých odporúčam jednoznačne. Keď vidíš tieto rysy, tak odísť. Odísť bez ohľadu na to, že tohto človeka miluješ a nečakať, že sa zmení. Ďalším dôvodom na urýchlený odchod sú závislosti, pretože pokiaľ máš žiť s človekom, ktorý je závislý napríklad od alkoholu, od hrania hazardných hier, ale má iné závislosti, tak v tomto prípade je to skutočne pre teba taká veľká výzva, pretože bude to znamenať, že si veľmi veľa vytrpíš v takomto vzťahu a absolútne nie je nikde napísané, že sa podarí tohto človeka zachrániť, pokiaľ ty chceš v tomto vzťahu zostávať, pretože chceš tohto človeka zachrániť, lebo ho miluješ, pretože toto musí zvládnuť on sám. Toto je jeho boj. Áno, ty ho môžeš podporovať, ale ja osobne som toho názoru, že pokiaľ človek má takéto problémy, tak je dobré akože z tej cesty odísť skôr. Samozrejme, že tu je potrebné odlišovať aj to, v akom alebo v akej fáze toho vzťahu sme. Pretože keď už sme s niekým dlhé roky a stane sa to, že tento človek pod tlakom nejakých životných okolností sklzne práve do tohto sveta závislosti, tak je dobré podať pomocnú ruku. A poznám takéto prípady, že skutočne ten partner veľmi pevne stál za tým svojim partnerom a pomohol mu. Ale jednoznačne je to vždy na tom človeku, ktorý sklzol. Takže treba nad tým veľmi vážne uvažovať. Ale pokiaľ si ešte len na začiatku nejakého vzťahu a vidíš, že ten partner alebo potenciálny partner má takéto problémy, tak jednoznačne netreba zachraňovať, ale treba sa rýchlo rozlúčiť. No a samozrejme, z takéhoto vzťahu alebo zo vzťahu, v ktorom nie si spokojná, treba odísť aj vtedy, keď vieš, že si už vyskúšala všeličo. A dá sa povedať, že si vyskúšala všetko, nič nefunguje, pretože tá druhá strana to absolútne neberie na vedomie. A ty sa cítiš stále horšie, ty si úplne z toho zničená. Ty cítiš, že psychicky úplne padáš a vieš, že to už ďalej nedokážeš takto znášať, nedokážeš to ďalej niesť. Takže toto je tiež dôvod, že pokiaľ si už v takomto stave, tak nenechaj sa trápiť ďalej, ale treba to ukončiť. Veľmi často sa však v tomto našom svete, ktorý je často nastavený aj na taký ten falošný optimizmus, stretávam s tým, že odíď zo vzťahu, odíď, keď nie si spokojná a hľadaj niekoho iného
aby si bola šťastná, pretože najdôležitejšie je to, aby si ty bola šťastná. A ja samozrejme vôbec nie som proti tomu, aby sme chceli byť šťastní, aby sme chceli žiť naplnené a spokojné životy. To je pre nás ľudí veľmi dôležité. Ale v tomto prípade sa niekedy veci interpretujú nie úplne vhodným spôsobom. A ja by som práve na to teraz chcela poukázať, pretože niekedy máme takú tendenciu, že ako náhle je niečo zlé, ako náhle sa mi niečo nepáči, tak mám odísť. A v tomto rýchlom svete máme pocit, že tam za tým plotom je tá tráva zelenšia. Že to, čo mám doma, nie je tak dobré. Že to, čo mám doma, je asi také, čo ja by som mohla mať niečo lepšie. A práve preto veľmi často sa naháňame a utekáme bez toho, aby sme sa snažili niečo aktívne vytvárať a budovať a vynakladať to svoje úsilie, tak radšej to vzdávame a radšej pri najmenšom konflikte, najmenšom nejakom nezdare alebo nejakých menších takých krízach, alebo nemusia to byť ani krízy, ale situácia, kde sa mi niektoré veci nepáčia, tak sa rozhodneme, že toto nie je dobré a ja idem preč. Takže na toto si určite treba dať pozor, pretože žiadny vzťah nebude bez problémov. A pokiaľ my odchádzame, dá sa povedať, bez boja, bez toho, aby sme sa pokúsili pozrieť na tie problémy vo vzťahu. Pozrieť na seba, čo robíme v tom vzťahu. My nie je dobre, pretože vzťah je vždy výsledkom tých dvoch ľudí. A pokiaľ sa nesnažíme pracovať na tom, aktívne niečo meniť, tak v takomto prípade sa nám stane jedna veľmi zlá vec. Presunieme sa do ďalšieho vzťahu, kde to bude zasa super, ale len dovtedy, kým veci nebudú zasa problematické, kým sa tam neobjavia nejaké chmáry, obláčiky. A čo v tom prípade? Opäť popalíme kufor a pôjdeme preč. A budeme takto odchádzať. A to väčšie odchádzanie bude spôsobovať, že budeme väčšie nešťastní a nespokojní. A budeme obviňovať tých ľudí vonku, že tí muži sú na figu, alebo tí muži budú hovoriť, tie ženy sú na figu, pretože nikto nechce takú právú lásku. Nikto nechce harmonický vzťah. Ale nikto si nepovie v takomto prípade, že ja nie som ochotná, alebo nie som ochotný pracovať intenzívne na tom vzťahu. Aj v tých chvíľach, a hlavne v tých chvíľach, keď tie veci nie sú moc dobré. Pretože takéto situácie do vzťahu prídu. Takže práve preto je potrebné si hovoriť alebo si sa zamyslieť nad tým, že či som naozaj urobila všetko, čo sa dalo. Či som to naozaj odkomunikovala správnym spôsobom. Či som naozaj robila veci, ktoré mohli pomôcť a mohli zmeniť určitým spôsobom tú dynamiku v tom našom vzťahu. Nehovorím, že by si mala zmeniť ty konkrétne úplne celý vzťah, ale či si dokázala prispieť k tomu zlepšeniu. A tým pádom urobila svoje maximum, pretože samozrejme druhú úlohu alebo ďalšiu úlohu v tom vzťahu má ten tvoj partner. Takže práve z tohto dôvodu je potrebné si uvedomiť, že to odchádzanie je fajn, pretože ja osobne beriem odchádzanie alebo tú schopnosť odísť ako jednu z najväčších a najdôležitejších vecí, ktoré by sme mali zvládnuť. A to z toho dôvodu, že pokiaľ ten partner vidí, že ty budeš s ním, nech sa k tebe správa akokoľvek, keď on môže prekračovať tvoje hranice, keď si ťa neváži, keď ťa berie len ako slúžku a on vidí, že nič to s tebou nerobí, že ty stále zostávaš, tak v takomto prípade si treba uvedomiť, že ten partner si ťa váži nebude. On potrebuje vedieť, každý z nás potrebuje vedieť, že ten druhý človek nie je povinný s nami byť. On sa rozhodol pre nás dobrovoľne. Vzťah nie je väzenie. Vzťah je naše rozhodnutie. Moje rozhodnutie byť s tým druhým človekom a jeho rozhodnutie byť so mnou. A tak, ako sme sa rozhodli byť spolu, takisto sa môžem kedykoľvek rozhodnúť, že už byť s ním nechcem alebo že on nechce byť so mnou. Samozrejme, my chceme budovať zdravé vzťahy, takže nie je to takéto jednoduché, ale treba si uvedomiť, že keď sa budeme pozerať na naše vzťahy touto optikou,
tak si budeme toho druhého človeka viac vážiť. Pretože skutočne je to veľká výsada, že ten druhý človek si vybral mňa. A pre ňo to má byť výsada, že ja som si vybrala jeho. Práve z toho dôvodu je potrebné sa pozrieť aj na to odchádzanie. Ako na našu silnú schopnosť. Ale nepoužívať ho úplne zbrklo. Len na základe toho, že sa mi nejaké vecičky nepáčili. Nejaké situácie. A ja bez nejakej komunikácie, bez toho, aby som sa snažila veci meniť, hneď balím kufor a odchádzam. Takže dúfam, že túto časť som vysvetlila tak, aby bola správne pochopená, pretože veľakrát to ľudia potom dezinterpretujú a nerada by som bola, aby sa to poňalo úplne ináč, ako to myslím. No a samozrejme, treba sa venovať potom aj tomu, že akým chybám sa máme teda vyvarovať v tom našom vzťahu a aké je to tajomstvo tých dlhodobých vzťahov. A teraz myslím dobrých dlhodobých vzťahov, lebo ja poznám dlhodobé vzťahy, ktoré nie sú roky dobré, ale tí ľudia zostávajú spolu zo zvyku. A na základe toho, že spolu sa im funguje lepšie, pretože sami by asi veľmi ťažko fungovali a je tam veľmi veľa ešte ďalších nejakých vecí, že z akého dôvodu zostávajú. Ale keď sa bavíme o tých dobrých vzťahoch, kvalitných vzťahoch, tak v tomto prípade si treba povedať, že to tajomstvo nie je ani tajomstvom, ale ide o to, že títo ľudia sú ochotní ísť ďalej a pracovať na tom vzťahu. Aj keď veci nie sú dobré. Prejsť tými krízami a na základe toho, že chcú byť spolu, tak robiť veci, aby sa opäť dostali na tú kolaj a aby to znova medzi nimi fungovalo. A nie je to určite jednoduché. A práve preto je ešte dôležité si pozrieť, alebo sa pozrieť na to, že títo ľudia pracujú na vzťahu, sú ochotní pracovať na vzťahu. Ale ohľadne toho pracovať na vzťahu sa veľmi veľa píše. Ale čo znamená pracovať na vzťahu? A ja by som práve preto chcela otvoriť aj túto otázku, že čo to znamená. A to je presne to, že robíme niečo pre toho druhého človeka a tým pádom robíme niečo aj pre náš vzťah, pre to naše spolužitie. Práve tu je veľmi dôležité, aby sme si uvedomovali, že tá naša láska je veľmi dôležitá, ale že tú lásku musíme skutočne upevňovať na základe toho, že upevňujeme aj to naše vzájomné emocionálne spojenie. Že si všímame toho druhého človeka. Že s ním neustále komunikujeme. Že sa o neho zaujímame. Že sme ochotní ho vypočuť. Že ho podporujeme. Že sa dokážeme tešiť z jeho víťazstiev alebo z jeho úspechov. Že stojíme pri ňom, keď má aj nejaké problémy. Že neodbijame jeho požiadavku napríklad o rozhovor alebo o pomoc. Neznevažujeme jeho pocity. Že ho berieme ako, dá sa povedať, tú najdôležitejšiu súčasť svojho života. Pretože toto je pre nás veľmi dôležité. Takýmto spôsobom sa vytvára a upevňuje to naše emocionálne spojenie, to naše pevné puto, ktoré nás drží pokope. Pretože ak toto vo vzťahu nefunguje, tak sa nám môže stať, že my sa milujeme. Je tam skutočná láska. Ale ako náhle my sa emocionálne odpojíme. To znamená, že robíme všetko pre ten vzťah. Všetko to dá sa povedať, že funguje. Máme to rozdelené, ale my necítime to naše spojenie. Každý z nás je v inej časti bytu. A my nevieme, čo si ten druhý človek myslí. Absolútne nevieme, čo ten človek cíti. Absolútne nevieme, po čom tento človek túži. A s čím je nespokojný. A čo ho bolí. Pretože presne to je tá úloha toho emocionálneho spojenia. Že vieme, čo ten druhý človek prežíva. A my sme ochotní a schopní mu v tom pomáhať a stať práve pri ňom v týchto rôznych situáciách. A keďže
Naše vzťahy veľmi často práve padajú na tom, že sa preruší to emocionálne spojenie. Začne chladnúť ten náš vzťah. Začne chladnúť to, aby sme dokázali spolu sa prepájať na tej emocionálnej úrovni. A toto potom jednoznačne spôsobuje, že tí ľudia sa odcudzia a zrazu sú skutočne len spolubývajúci, ktorí možno zabezpečujú fungovanie vzťahu, ale nedokážu zabezpečiť to, aby sa cítili v tom vzťahu dobre. Aby sa tam cítili skutočne ako doma, kde im je príjemne. A to sa nám deje práve z toho dôvodu, že nekomunikujeme. Že nepočúvame. A zameriavame sa väčšinou na seba. Že odbíjame toho partnera, keď prichádza s nejakou otázkou alebo s nejakou témou, ktorú by chcel riešiť s nejakým problémom a povieme mu, že toto sú také blbosti. A toto nerieš. A nevšimaj si to. Že nechceme si vypočuť, že čo toho druhého človeka trápi alebo čo by chcel, po čom túži. A toto všetko potom postupne spôsobuje to, že v tom vzťahu dá sa povedať, že ticho odchádzame, potichu odchádzame. A to je presne tá situácia, keď sme spolu pod jednou strechou, ale ty máš pocit, že si sama. A byť sama, alebo cítiť sa sama, keď tam je ten tvoj partner, ten človek, ktorého miluješ, to je neskutočne bolestivá skúsenosť. To je o mnoho horšie, ako keď je človek skutočne sám. A keď aj cíti osamelosť, pretože vtedy vie, že je sám. Ale byť sám a mať po boku človeka, ktorého milujeme, to je niečo, čo by človek nemal prežívať vo vzťahu. Takže práve preto je potrebné, aby sme sa nedopracovali práve k tomu, že budeme cítiť práve to emocionálne prázdno. A keď takéto niečo cítime, alebo cítiš v tom svojom vzťahu, tak samozrejme, ono to nevzniklo zo dňa na deň. Ono sa to prakticky nabaluje postupne práve tým, že sa nestaráme navzájom jeden od druhého. Že prestaneme vnímať jeden druhého svoje pocity a svoje potreby, nehovoríme o nich a prakticky každý, dá sa povedať, žije v tej svojej vlastnej bubline, alebo to naše prepojenie je len na takej tej povrchnej úrovni, kde riešime len tie veci, ktoré máme vo vzťahu zabezpečiť, vyriešiť. Takže ono nejaké tie veci, alebo tak všeobecne ten vzťah funguje, ale nefunguje to tam vnútri. To teplo, to prepojenie, tá totálna blízkosť. Takže aby k tomuto nedošlo, a keď k tomu aj došlo, tak je potrebné, aby sme sa zamysleli nad tým, že keď ja chcem o toto znova zabojovať, aby som to vrátila do vzťahu, aby sme to vrátili do vzťahu, tak treba robiť nejaké kroky pre to. A to podotýkam znova. Je potrebné, aby sa na to podujali obaja partneri, pretože aj keď jeden z nich chce, tak nedocieli to, že by sa to podarilo. Ako teda získať to spojenie späť? Úplne prvá vec je odhodlať sa a rozhodnúť sa na 100%, že idem do toho, že toto je ten môj cieľ. Toto je ten môj zámer. A aby sme si to predstavili úplne tak akoby z reálneho života, to je podobné, že ako keď chceš schudnúť. Ty chceš schudnúť. Je to tvoj sen. To je podobné, ako chcem opäť vrátiť ten vzťah na začiatok, aby bol taký ako predtým. Ale to ti nestačí. To je veľmi málo. Je to fajn, ale je to málo. Ty, aby si to dosiahla, si potrebuješ dať záväzok, že budem robiť pravidelne konkrétne kroky. Pri cvičení upravíš stravu a začneš pravidelne cvičiť. Máš na to harmonogram. Ak ide o vzťah, tak to má byť podobné. Ty vieš, že čo s partnerom budete robiť. Aké kroky. Aké aktivity. A ako často. Ako to vnesiete do toho svojho každodenného života. Skrátka, musíte vedieť a mať naplánované, čo budeme robiť. Ako zmeníme
to naše spolužitie. Keď toto máte a toto viete, tak je potrebné, aby ste sa pozreli na to, ako si treba prejavovať záujem. Pretože to je prakticky jedna z tých dôležitých vecí, ktoré treba začleniť do toho svojho harmonogramu. A čo to znamená? Znamená to presne to, že sa zaujímam o partnera, komunikujem s ním. Zavedieme do toho nášho harmonogramu pravidelné rozhovory. Rozhovory, kde nebudeme rušení telefónom, televízorom, ničím. Skrátka, budeme sa rozprávať na rôzne témy. Nemusí to byť riešenie nejakých problémov. Skrátka, budeme sa baviť. Toto je veľmi dôležité. Aby sme sa navzájom spoznávali. Pretože možno si povieš, že ale my sme spolu už roky. My sa už úplne poznáme. My si nemusíme nič hovoriť. Nie je to pravda. Pretože každý človek sa časom mení. A keď sme nekomunikovali pravidelne, v tom človeku je veľa vecí, o ktorých ani netušíme. Práve preto je potrebné otvárať rôzne rozhovory a hlavne pýtať sa veci skutočne na základe toho, že máš záujem ho spoznať. Pretože keď ten druhý človek vidí, že ty máš o neho záujem ako o človeka, to je neskutočne príjemný pocit. Pretože zrazu vidíš, že áno, tento človek sa o mňa stará, pretože som pre neho dôležitý. A na základe tohto je veľmi dôležité vedieť, že ty možno prídeš na také veci o svojom partnerovi, čo si to teraz ani nevedela. Pretože môžete sa vrátiť do detstva. Môžeš zistiť, že aké veci z toho jeho detstva ho ovplyvnili. To jeho správanie. To, ako vystupuje v tom vzťahu. Možno ste o tom nikdy skutočne sa nebavili. A teraz sa ti to pospája. Môžeš sa dozvedieť, aké sú jeho preferencie v rôznych oblastiach. Čo by chcel skúsiť. Takisto to on môže vedieť o tebe. Takže práve z toho dôvodu je potrebné, aby ste spolu komunikovali. Aby ste neodbíjali tie svoje nejaké malé signály o spojenie. To, že napríklad chceš, aby ťa objal. Aby ti podal ruku. Aby ste sa len pritúlili k sebe. Aby si sa spýtala, že ako sa mal. Alebo aby sa ťa to on spýtal, ako si sa mala v práci. Alebo aký deň si prežila. Aby ste zdieľali tie veci o svojom živote. Keď máte nejaký problém, aby ste o ňom otvorene hovorili. Keď máš niečo o strach, keď sa niečo nepáči, aby ste to priniesli a otvárali tie debaty bez toho, aby ste sa báli, že ten druhý ma začne obviňovať, osočovať a skončíme hádkou. Nie. Úplne pokojne. Aby ste skutočne sa naučili komunikovať tak, že sa dokážete pochopiť, že konečne nepozeráte na veci len svojimi očami, ale očami toho druhého, pretože toto je veľmi dôležité. A pokiaľ to nezvládneme, tak stále sme v tej našej vlastnej hlave a keď sa veci nedejú tak, ako by sme my chceli, tak tá druhá strana nám pripadá, že nám robí niečo napriek, alebo nám chce ubližovať a podobné veci sa potom dejú a samozrejme nie sme spokojní. Takže toto je veľmi dôležitá vec, aby si pravidelne venovala pozornosť svojmu partnerovi a aby on venoval túto pozornosť tebe. Aby ste si všímali, že kedy ten človek vysiela ten signál, že chce to spojenie, buď ten pozdrav, buď tá SMS-ka, buď niečo milé povedať, buď len tak prísť, objať. Toto sú všetko signály o spojenie. Alebo aj taká požiadavka, aby ti pomohol, alebo aby niečo urobil. Alebo takisto on niečo môže od teba chcieť. Takže toto sú veľmi dôležité veci. Pretože ako náhle sa začneme otáčať od toho partnera preč, alebo dokonca ho ignorujeme, alebo ho úplne zahriakneme, tak je to odmietnutie. A on sa bude cítiť zle a toto robí veľké problémy a postupne zabíja naše vzťahy. Ďalšou vecou je zaviesť do vášho vzťahu opäť zábavu a hravosť. A možno si teraz povieš, aká hravosť, aká zábava. To si predstav, aké to bolo na začiatku, keď ste spolu randili. Vždy ste sa niekde bavili. Išli ste niekde, pozreli ste si možno v kine film, išli ste na prechádzku, išli ste niekde možno sa korčulovať, alebo ja viem, neviem, možno lyžovať. Alebo ste išli niekde si zatancovať. Možno ste išli niekde na večeru. Možno ste hrali nejaké hry. Skrátka, existuje x možností, ako sa ľudia môžu baviť. A hlavne
Bavili ste sa aj tak, že ste sa rozprávali, že ste si rozprávali nejaké smiešné príbehy a na nich ste sa bavili a smiali. Toto treba opäť vrátiť do života. Pretože keď sme príliš seriózni, toto sa nám vytráca z nášho života a máme pocit, že už sa to nehodí, pretože sme dospeli. Ale nie je to pravda, pretože práve tá hravosť je veľmi potrebná, pretože v podstate sa potrebujeme odreagovať. Potrebujeme to, aby sme neriešili len problémy, ktoré sú okolo nás a sú aj v našom živote, ale aby sme skutočne sa cítili zrelaxovaní, aby sme si užívali prítomnosť jeden druhého, aby sme sa smiali a aby sme veci brali s ľahkosťou, pretože ak toto odíde z našich vzťahov, tak opäť to spôsobuje, že v tom vzťahu sa už necítime tak dobre. Takže ak neviete, že čo robiť, skutočne treba si premyslieť, aké to bolo na začiatku. Čo sme robili. A treba to skúšať. Možno začneme chodiť na kvázi také rande alebo na nejaké také večere sem tam, možno raz za mesiac. A keď nechceme ísť na večeru von, pretože si myslíme, že nechceme dávať toľko peňazí, skrátka si uvaríme sami doma. A spravíme si niečo špeciálne. A pripravíme si krásny večer spoločne, ktorý skutočne stojí za to a na ktorý budeme potom ďalšie dni znova spomínať, aby sme si opäť niečo podobné pripravili. Takže fantázii sa medze nekladnú a pokiaľ budeme alebo budete pripravovať takéto veci, tak uvidíte, že úplne vás to spojí. A budete sa opäť na seba tešiť a opäť sa tam prebudí aj tá iskra, možno, ktorá už nejaký čas je vyhasnutá. Potom je veľmi dôležité aj to, aby si vedela, že treba vedieť požiadať o to, čo by si chcela a čo potrebuješ. Pretože v našich vzťahoch toto veľmi často úplne vynechávame, opomíname. A my máme tie naše očakávania. Vieme, čo by nám urobilo radosť, alebo čo potrebujeme. Ale vždy čakáme, že veď keď ma partner miluje, tak on to musí vedieť. On by na to mal prísť. Veď je to také úplne normálne. Ale je to normálne pre teba. Pretože ty by si sa asi takto správala, ty by si toto spravila, čo máš pri svojej hlave, čo je v tom tvojom očakávaní. Ale uvedom si, že to je úplne iný človek, ktorý rozmýšľa ináč, ktorý má úplne iné hodnoty, úplne iné priority. Práve preto treba priamo otvorene požiadať a povedať. Lebo keď to nerobíme, tak sa nám môže stať to, že treba, to sa veľmi často deje, máš nejaké výročie alebo je nejaký sviatok a partner ti predtým povie, že čo by som ti mal priniesť, čo by ti spravilo radosť a ty povieš, ale veď nič, ja mám všetko, ale netreba mi nič. A potom príde deň D a partner ti nič nedaruje. A ty potom plačeš. A všetkým kamarátkam a členom rodiny hovoríš, akého máš necitlivého partnera, pretože veď ako sa mohol takto zachovať. Veď si mala nejaké výročie alebo nejaký sviatok taký dôležitý. A on ti nič nedal. Veď to sa bežne nerobí. A to si treba uvedomiť, že skratka on spravil to, čo si chcela. Takže v tomto prípade jednoznačne hovor, pretože veľmi veľa tých slz a to jej nespokojnosti v našich vzťahoch vzniká práve preto, že nehovoríme priamo, čo chceme a čo potrebujeme. Pretože nechávať to len na nejakých očakávaniach a domnienkach, to nie je dobrá cesta. To je vyslovene cesta k tomu, že opäť medzi nami budú vznikať len také tie drobné konflikty a tá nespokojnosť bude narastať a to je úplne zbytočné, pretože tomuto by sme sa mohli úplne jednoducho vyhnúť. Čo sa týka toho správania partnera, a tu by som ešte podčiarkala tiež jednu veľmi dôležitú vec, že áno, chápem, že vo vzťahu, keď máme problémy, tak často zraňujeme jeden druhého. Ale ak sa nad tým zamyslíš, tak nebýva to zámerné. Veľmi často nejdeme do toho s tým, že ale ja idem tomu druhému človeku ublížiť, pretože pokiaľ ide o vzťah, kde ten človek zámerne ublížuje, tak sú to väčšinou ľudia, ktorí prakticky sú v tých toxických vzťahoch a to sú tí ľudia, ktorí skutočne majú také tie predispozície, že sa takto správajú, že skutočne zámerne zraňujú toho druhého. Ale pokiaľ si vo vzťahu so zdravým, normálnym človekom, tak jeho zámerom nemôže byť zámerne zraňovať a ubližovať niekomu, koho miluje a s kým spojil dobrovoľne svoj život. Tak práve preto je potrebné, nech
máte tie problémy akékoľvek, aby si sa skúsila pozrieť na toho svojho partnera tým spôsobom, že tento človek nerobí nejaké tie chyby zámerne. Že verím v to, že on má vždy za tým ten dobrý zámer. Že chce urobiť niečo dobré, len tie veci skrátka nevidú, pretože buď to nevie odkomunikovať, alebo skrátka si veci neuvedomí, skrátka, že sú na to nejaké iné dôvody. Áno, môže sa stať, že si povie, že ja tomu neverím. Ja si myslím, že môj partner ma zraňuje zámerne, pretože mu to robí radosť. A v takomto prípade je to už potom také dosť vážne tvrdenie. A tu by som sa už tiež spýtala, že či naozaj chceš potom zachraňovať vzťah s takýmto človekom. Pretože pokiaľ si myslíš, že ten človek zámerne ti ubližuje, zámerne ťa zraňuje, zámerne prakticky narušovaš vzťah, tak v takomto prípade to podľa všetkého nemá význam zachraňovať a v tom prípade asi lepšie odísť. No a potom by som ešte priniesla aj taký návrh, že je veľmi dobre vo vzťahu rozmýšľať aj spôsobom, že si vymeníme tie naše úlohy. A to v tom zmysle, že sa zamyslím nad sebou, že čo ja prakticky robím v tom mojom vzťahu alebo v našom vzťahu a prečo to takto robím. Pretože veľmi často sa stretávam s tým, že ženy vo vzťahu robia veľmi veľa vecí, že na seba preberajú veľkú časť tých povinností a sú perfekcionistky, snažia sa, aby mali super domácnosť, aby všetko klapalo. A pokiaľ by aj ten partner chcel niečo robiť, tak skrátka majú pocit, že ale veď on to nevie ani poriadne spraviť, ani poriadne tie veci neodloží, lebo všetko mi dá do rôznych skriniek a ja to potom neviem nájsť. Alebo ani nepoutieral dobre, ja neviem, podlahu a videla som, že tam ešte bolo troška prachu a mne sa toto nepáči. A práve preto sa rozhodneme, že ja si to spravím sama najlepšie. A samozrejme, keď si spravíme niečo sami, tak zvyčajne to býva tak, že sme spokojní, že je to podľa nás najlepšie. Ale neuvedomujeme si jednu vec, že týmto spôsobom nastavujeme tú dynamiku vo vzťahu. Že keď ten druhý človek vidí, že nemá nejaký ten priestor, aby niečo robil, a že ten druhý človek prakticky všetko preberá na seba, tak on si jednak na to zvykne, ale jednak si ani netrúfa robiť tie veci, pretože vie, že čokoľvek by spravil, tak nie si spokojná. Zasa, namiesto toho, aby si ocenila, tak dostane len to, že mu povie, že toto nie je dobre správne a budem to znova prerábať a potom sa ten človek cíti ešte horšie. Takže v takomto prípade je potrebné sa spýtať aj to samej seba samozrejme, že či dávam tomuto človeku dostatočný priestor, aby sa mohol prejaviť. A ak vidíš, že toto všetko v tom vzťahu robíš a je toho strašne veľa, tak treba to otočiť. Otočiť v tom zmysle, že určité veci prestávam robiť a dohodneme sa, že áno, nechám ti priestor, aby si robil toto a nepozerať sa na to, že to nebude tak, ako by si to chcela ty. Pretože niektoré veci možno on spraví ešte lepšie. Ale treba nechať voľnú ruku. Netreba všetko kontrolovať. Netreba mať všetko vždy pod palcom. Napriek tomu, že ani nevieš, prečo ono ti to aj robí dobre, pretože máš pocit, že všetko si organizuješ sama, ale ideš tým pádom aj proti sebe, pretože ty si povieš, že áno, ja to spravím sama a dajte mi všetci pokoj, netreba mi pomáhať a to spravím najlepšie, ako viem. Ale potom samozrejme prichádza aj to, tá druhá strana, že si povieš, ale nikto tu nič nerobí, každý tu všetko nechá na mne a keby som to ja nespravila, tak potom sa každý na to vykašle a samozrejme cítiš sa nespokojne. Cítiš sa zle, cítiš, že ťa využívajú. A toto je tá druhá minca. Pretože jedna vec je, že ty nedáš priestor a druhá vec je tá, že ty sa potom cítiš zle. Takže toto si treba tiež premyslieť, či to náhodou u vás takto nefunguje. A nehovor o tom, že áno, ale keby som ja nič nespravila, tak ten partner nič nespraví, nechaj mu priestor. Ale hovorte o tom, že áno, tieto veci chceme podeliť, pretože ja už toto robiť, ako si to rozdelíme, pretože ja toto nechcem robiť, alebo toto ti nechám priestor, lebo tieto veci asi podľa všetko zvládneš lepšie ty. A treba to spravodlivo nejako rozdeliť a uvidíš, že ten človek, ten tvoj partner dostane nejaký priestor, pretože veľmi často to, že nedávame priestor, spôsobuje to, že ten vzťah je taký, aký je.
Takže toto je tiež veľmi dôležitá vec, na ktorú by som sa určite zamerala. No a jednoznačne pri tej komunikácii s partnerom a pri tom, ako mu prejavujeme tú svoju pozornosť, tak je ešte veľmi potrebné aj svojho partnera neustále oceňovať, chváliť. A je potrebné, aby to robil aj on tebe. Pretože každý z nás tu už je po pochvále. Od jak živa. Už keď sme boli deti, sme milovali, keď nás pochválili. Keď sme boli v škôlke, v škole. Keď sme boli kdekoľvek. Pochvala je prakticky také morálne ocenenie. A ukázanie, že áno, to, čo robíš, je super. Som na teba hrdý. A všetky tie úspechy a drobné víťazstva treba stále oslavovať. Stále treba dávať tomu partnerovi. Že áno, som hrdá, že ťa mám. Páči sa mi, že to robíš. Pozbudzovať ho, aj keď sa mu nedarí. A vidieť v ňom skutočne to dobré, pretože my ľudia sa veľmi často zameriavame na to zlé. A vytýkame to zlé. A na to dobré sa nezameriavame, to dobré prehliadame. A práve preto treba väčšiu pozornosť sústreďovať na tie dobré a pekné veci. Pretože skutočne to, na čo sa zameriavame, toho budeme mať viac. A vtedy sa aj ten druhý človek bude správať úplne ináč. Pretože to je presne tak, ako keď za tebou príde kolegyňa, ktorá chce, aby si jej s niečím pomohla, ale ona ti ešte povie predtým nejaké príjemné slova o tom, že ako niektoré veci robíš dobre, ako treba sa to chce od teba naučiť a skrátka v tom prípade ty ani nedokážeš odmietnúť tú pomoc. Ale keby prišla s tým, že ako všetko pokašleš, ale napriek tomu potrebuje, aby si niektoré veci prevzala po nej, tak skrátka si povieš, na čo to pýta alebo na čo to chce odo mňa. Takže pozeraj sa na to troška aj z takéhoto iného uhla, pretože tie naše vzťahy, to nie je len o vzťahu partnerskom, ale tie všeobecne naše vzťahy majú veľmi veľa tých spoločných princípov. A pokiaľ ich zvládneme, pokiaľ si ich uvedomíme, tak môžeme si neskutočne zlepšiť to naše spolunažívanie a spolužitie, nielen s tým našim partnerom, ale prakticky so všetkými členmi rodiny, priateľmi, známymi, kolegami, vlastne so všetkými ľuďmi. A toto je veľmi dôležité vedieť. Takže keď toto všetko urobíte vo vzťahu, tak samozrejme môžete očakávať, že sa tá kvalita vášho vzťahu neskutočne zlepší. Ale ako som to už v tomto vysielaní hovorila, je potrebné, aby ste to skutočne robili obaja, aby ste sa rozhodli, že áno, ideme pracovať na našom vzťahu. Ideme robiť všetko, čo je v našich silách, aby sme ten vzťah opäť dostali tam, kde kedysi bol. Aby sme mu vrátili tú iskru. Aby sme sa v tom vzťahu cítili krásne. Pretože to je pre nás dôležité. Pretože ten vzťah má pre nás oboch význam. Ale samozrejme, dostávam aj otázky, alebo také konštatovania, alebo listy, alebo maily, kde mi ženy napíšu, ale aj keď sa snažím, ten môj partner nechce robiť nič. Môj partner nechce ani komunikovať. Môj partner nechce v ničom pomáhať. Môj partner prakticky ma berie len ako nejakého druhoradého člena rodiny, ktorý sa postará, zabezpečí všetko v tej domácnosti, ale nie ako partnerku. A v takomto prípade je tá otázka nastavená tak, že čo v takomto prípade môžeš robiť? Ako sa zachovať v takejto situácii? A jednoznačne by som tu povedala toľko, že môžeš zostať v tom vzťahu s tým, že nebudeš teda robiť nič extra, budeš robiť to, čo robíš, budeš sa cítiť nespokojná, budeš sa cítiť nedobre, ale možno zameriaš tú pozornosť niekde inde, že sa budeš snažiť hľadať nejaké to svoje uspokojenie a potešenie niekde inde v nejakých iných aktivitách. Ale samozrejme, pokiaľ žijeme v tom niedobrom vzťahu, tak vždy nás to bude ovplyvňovať. Takže toto podľa mňa nie je zrovna najlepšie riešenie, ale ja viem, že niektorí ľudia tam zostávajú v takýchto vzťahoch aj z iných dôvodov, možno z finančných dôvodov, z dôvodov toho, že sa boja, že to sami nedokážu utiahnuť, ale práve má to potom negatívny vplyv na toho človeka, na jeho psychiku a na to vnímanie svojej vlastnej hodnoty. Ďalšia možnosť je, že ty si povieš, že nevadí, on nechce počuť nič o nejakom poradenstve párovom, o nejakej párovej terapii. On nechce
prakticky robiť nič, čomu ja hovorím, že by sme sa mohli dohodnúť a začiniť do toho nášho života nejaké takéto zmeny, ktoré by nám mohli pomôcť. A skratka, chce zostať presne tam, kde je teraz. Ale ja chcem teda pracovať na sebe. A môžeš začať. Existuje veľa kníh, existuje veľa kurzov, veľa materiálov na internete, ktoré si môžeš postupne prechádzať a určite v nich nájdeš veci, ktoré zarezonujú a budeš ich skúšať a tým pádom sa bude meniť aj tvoj pohľad na vzťahy a samozrejme na teba. No a samozrejme môžeš vyhľadať aj terapiu, ktorá je veľmi dobrá, pretože ten terapeut ti môže otvoriť úplne iné perspektívy, ako budeš pozerať na seba, na svoj vzťah a budeš sa meniť v tom zmysle, že sa budeš stávať prakticky tou vyššou, lepšou verziou samej seba. Pretože sa naučíš mnohé veci, pochopíš veľa vecí a tým pádom prakticky budeš robiť veľa pozitívneho pre seba. V tomto prípade ešte podotýkam to, že neznamená to, že ty budeš pracovať na vzťahu. Ty v tomto prípade budeš pracovať na sebe, ale tieto zmeny môžu spôsobiť, že sa bude meniť určité tvoje správanie, tvoje takéto myšlienkové nastavenie, bude sa meniť aj to, akým spôsobom robíš niektoré veci, takže tvoje návyky sa môžu zmeniť a to potom mení aj dynamiku vzťahu, pretože ináč reaguješ, ináč komunikuješ, iné veci robíš a samozrejme, keď my robíme veci ináč, tak samozrejme bude to vyvolávať inú reakciu aj na tej opačnej strane. A práve preto sa môže stať, že sa ten vzťah zlepší. Ale jednoznačne si nemyslím, že by sa zlepšil o toľko, že by to znamenalo tvoju úplnú spokojnosť. Pretože pokiaľ ten partner bude stále zostávať tam, kde bol, a ty budeš rásť, tak v tomto prípade sa dopracuješ do toho štádia, že toho svojho partnera prerastieš. A to sa potom veľmi často stáva, alebo dochádza k tej situácii, že zrazu si uvedomíš, že mňa už prakticky neuspokojuje byť s týmto človekom. Pretože tento človek zostal niekde zaseknutý. A ja som niekde tu. A my by sme sa mali stretnúť. Mali by sme pracovať na sebe, pretože ten zdravý vzťah je o tom, že rastú obaja partneri spolu. A rastú v tom zmysle, že aj keď riešia tie rôzne problémy a tie rôzne výzvy, tak prakticky každá tá prekonaná a vyriešená výzva tých ľudí spojí dokopy a zároveň tí ľudia tým, že opäť niečo zvládli, tak sa posilňujú a rastú. A prakticky sa stávajú takými skutočne lepšími a skúsenejšími. Ale pokiaľ ten jeden človek si povie, ja som dobrý tak, ako som a ja už so sebou nebudem nič robiť a nie som ochotný nič robiť a ty ma ber takého, ako som, tak toto nie je ten správny spôsob. Pretože nechcem teraz zachádzať o tom, že milujeme ľudí takí, akí sú, ale našou úlohou je pracovať na sebe a zlepšovať sa. Pretože tým, že sa my zlepšujeme, tak sa potom zlepšujú aj tie naše vzťahy. A samozrejme, potom ten výsledok môže byť taký, že už potom nebudeš ani rozmýšľať nad tým, že čo mám urobiť, pretože ty sama uvidíš, že ja som urobila toto, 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 toto. Urobila som maximum, dala som do toho všetko, čo som mohla. Áno, prospelo mi to a som rada, že som toto urobila pre seba. Ale zároveň vidím, že tá druhá strana mi nechce bežať oproti. Že tá druhá strana je veľmi ďaleko odo mňa. A že tým pádom ja nedokážem už s týmto človekom byť v tom vzťahu a prakticky už to nemá pre mňa ani tú hodnotu, ako to malo možno, že niekedy na začiatku, keď si ešte na sebe nepracovala. Takže toto by som povedala k tej otázke alebo k tomu, že keď ten partner nechce pracovať. Ale samozrejme, my nemôžeme nútiť druhého človeka, ale je potrebné mať ten vážny rozhovor a otvárať nielen raz, ale x-krát tieto vážne rozhovory, že čo budeme robiť. Navrhujem tieto a tieto veci, pretože my na tomto vzťahu a na tebe záleží. Ale keď vidíme, že ten človek neustále uniká, neustále odmieta, nechce nič robiť, tak skutočne ďalší krok môže byť
že začnem tie veci riešiť tak, že budem pracovať ja na sebe, aby som do toho vzťahu priniesla maximum toho pozitívneho. A keď vidím, že ani to pozitívne, čo prinášam, nepomáha a nemení to tie veci, že by ten partner skutočne začal veci robiť tak, že sa ja v tom vzťahu začnem cítiť rovnako dobre, ako som sa cítila predtým, tak v tom prípade už to, že sa rozhodneš odísť, tak je to tvoje rozhodnutie, ale nemusíš mať potom z toho ten zlý pocit, či som spravila dobre alebo nespravila som dobre, pretože tamto rozhodnutie už príde jednoduchšie, pretože tak všeobecne sa hovorí, že ľudia väčšinou neľutujú tie veci, že keď na sebe pracovali, dali do niečoho maximum a tie veci potom aj tak nevyšli, pretože si povedia, že aspoň som to vyskúšala, spravil pre to maximum. Ale ľutujú to, keď veci nevyskúšajú a len tak niekde odídu a nechajú to tak, lebo si povedia potom, že možno som mal viac zabojovať, možno som mal viac niečo urobiť, možno som nemal tie veci nechať len tak, lebo tam bol možno nejaký potenciál alebo bola tam nejaká šanca, že by sa tie veci zmenili a že by to bolo ináč. Takže práve z tohto dôvodu som chcela otvoriť túto tému, pretože je to veľmi ťažká téma, veľmi často sa s ňou stretávame, nevieme sa rozhodnúť, tápeme, blúdime, hľadáme rady. A samozrejme, že poradiť si musíš v tejto situácii sama, lebo to konečné rozhodnutie je vždy na každom z nás. Ale pokiaľ si to preberieš a zamyslíš sa nad týmito vecami, tak možno tam nájdeš, a podľa mňa tam nájdeš niečo, čo by ti mohlo pomôcť. Aby si ten vzťah posunula niekde a keď to partner nebude chcieť, tak posunieš aspoň seba. A toto bude jednoznačne niečo, čo ti bude prospievať a čo bude veľmi dôležité pre tvoj ďalší život. Takže toto bola veľmi ťažká téma, ale ja verím, že som ju pripravila takým spôsobom, preto som sa aj takto snažila formou prezentácie, aby ste si viacej uvedomili niektoré veci, aby ste sa k ním vedeli vrátiť, aby ste si mohli možno túto prezentáciu potom postupne pozerať a aby sme možno venovali viac pozornosti tým našim partnerom a viac komunikovali o tom, že potrebujeme my tiež tú ich pozornosť, pretože len týmto spôsobom, keď veci budeme robiť priamo, otvorene, bez akýchkoľvek hier a nejakých tých naivných očakávaní, tak vieme niečo zmeniť a niečo zlepšiť. Ak sa ti toto video páčilo, jeho forma, jeho hĺbka, jeho obsah a chcela by si viac takýchto videí na tému vzťahov, určite ti odporúčam Akadémiu vzťahov, kde riešime rôzne situácie, ktoré sa nám vo vzťahoch bežne stávajú. Podrobnosti o Akadémii vzťahov nájdeš na tomto linku, takže pokiaľ ťa to zaujíma, klikni sem. Ďakujem ti pekne za pozretie a teším sa na stretnutie už pri najbližšom videu.